Tomáš Kocur si hovie na chladničke, pozrite sa, to je chladnička pod ním. Toho Kocura chcem, aby to bol bez svetla. Gargamel. Zažni. Gargamel. Čo tam robíš? Tam nie je žiadny pavúci. Jarko ho hladká akurát. A zložky je. Čo som ustal? Čafte babi, ja si bol vonku. Dúfam, že ho neprefarbím. Gargamel. Gargamel. Alibaba. No poď. Ty si taký. Ty si úplne strašný herec. A v pozadí vidíte našu krásnu kuchyňu.